Záhrada pre deti. Je to vlastne bratová záhrada a sme tak rodinne založení, že sa veľmi často stretávame. Má byť zábavná, ale aj užitočná. Aby mali aj miesto na hranie a aby mali aj také nejaké miesto, ako pre deti je veľmi príjemné niečo si sem tam zobnúť, niečo si utrhnúť. Najlepšie od jari až do jesene, nepredržite. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.